V čom mám odbehnúť maratón, keď som rekreant? Veľká väčšina rekreačných bežcov, ktorí behajú pre radosť, lebo ich to baví, nehľadajú v tom žiadne výkony ani žiadne tempo, má taktiež tendenciu zúčastniť sa aspoň raz maratónu či polmaratónu. Tu treba povedať, že na maratón nemusíte byť profi bežec, ani neviem aký športovec, aby ste ho odbehli. Ak máte tendenciu sa iba zúčastniť, tak je to samozrejme úplne v pohode možné. Dôležité je, aby ste už mali niečo odbehané, aby ste pravidelne behávali, kľudne v tempe, ktoré je pre vás komfortné. Mať silné mentálne nastavenie a v neposlednom rade zvoliť správny typ bežeckej obuvy. Práve pre rekreanta je veľmi dôležité vybrať správny bežecký typ obuvy. Jednak nemôže si vybrať obuv, ktorá by bola v úvodzovkách pre ňo príliš rýchla, a na druhej strane nezvoliť lacný typ obuvy, ktorá nie je vhodná a určená na takýto typ dlhšieho behu. Prinášam ti zo pár tipov, po akej obuvi siahnuť, ak sa plánuješ maratónu zúčastniť. Ako prvá bežecká obuv, ktorá je vhodná, je objemovka Hoka Clifton 9. Je to totálna univerzálka v cestnom behu, ktorá nesklame rekreačného hobby bežca, ale zároveň aj bežca, ktorý pravidelnejšie trénuje a potreboval by nejakú tréningovú botu. Veľmi dobre odtlmená, na medzipodrážke je to vidieť, topánka je mäkká, pohodlná, ľahučká, strih je stredne široký, nikde neobjíma, netlačí. Nazúvacia zadná časť je extra vyvýšená pre ešte väčší komfort. Jemná kolísková konštrukcia uľahčuje prechod od dopadu od päty až po odraz k špičke. Bežecká topánka, ktorú môžete využívať na kratšie, ale aj na dlhé behy. Pre svoje vyššie tlmenie je vhodná aj pre ťažších bežcov. Preto ak si rekreačný hobby bežec, behávaš pre radosť, chcel by sa zúčastniť maratónu, ale zároveň chceš topánku, ktorá ti poslúži aj bežne, či už na krátke alebo aj na dlhšie behy, Clifton 9 je určite správna voľba. V pánskom prevedení, v dánskom prevedení a vo veľa farbách. Druhá voľba od značky On Running, a to model Cloud Runner. Je to presne typ topánky, ktorý je alternatívou ku Clifton 9. Rozdiel je v tom, že tlmenie je trošičku menšie, na druhej strane je topánka troška rýchlejšia a hbitejšia. Predná časť je jemne širšia ako Clifton 9. Váha veľmi podobná, no a komfort v rámci tlmenia je trošičku nižší, stále ale veľmi pohodlná, vypolstrovaná topánka. Takisto po nej môžete siahnuť, pokiaľ behávate kratšie behy, ale už aj tie dlhšie. Taktiež v pánskom, ako aj v dánskom prevedení, viaceré farby. No a pre aktívnejších bežcov tu máme alternatívu, troška rýchlejšiu tempovku, Hoka Mach 5. Vhodná voľba pre ľudí, ktorým už aj trocha záleží na tempe, behu sa venujú pravidelnejšie a už sa chcú aj troška zlepšovať a merajú si nejaké svoje výsledky a chcú sa posúvať dopredu. Lepšie tempo tejto topánky zabezpečujú dve hustoty peny, jedna je mäkšia, jedna je tvrdšia, zabezpečuje to tak lepšiu dynamiku a rýchlosť topánky. Pri tempovke treba zdôrazniť, že odraz pri tempovom behu je už viac skladený smerom ku špičke, preto treba mať už viac odbehané. Váhovo je o niečo ľahšia ako Clifton 9 a ako Cloud Runner. Šírkovo je predná časť približne ako Clifton 9, taktiež vzadu vyvýšená pätová časť. Jazyk je tenučký, nie je vypolstrovaný, preto ak ste aktívnejší bežec a hľadáte hbitejšiu a obratnejšiu topánku, či už na kratšie behy alebo aj tie dlhšie a smerujete ten odraz viac k strede a k špičke, tak Mach 5 môže byť dobrá voľba. V pánskom, dánskom prevedení vo viacerých farbách. No a posledná voľba v tomto výbere je od značky On Running model Cloud Flyer 4. Svojou pevnejšou konštrukciou a väčším tlmením je vhodná najmä pre ťažších bežcov. Je výrazne širšia vpredu, zo všetkých týchto modelov, ktoré už som tu prezentoval, by som povedal, že najviac. Vďaka svojim mohutným a dobre otlmeným pevným cloudom poskytuje aj pevnejšiu stabilitu z vnútornej strany. No a tento model je hlavne vhodný na dlhšie behy. K dispozícii v pánskej verzii, ako aj v dánskej verzii. Bežcom, ale aj bežným zákazníkom, ktorí majú nejakým spôsobom problémy a bolesti s nohami, či už je to pri nejakej športovej aktivite alebo pri bežnom fungovaní, ponúkame bezplatnú 3D diagnostiku chodidla Foot Balance. Diagnostika vám zoskenuje chodidla vo viacerých polohách a ukáže vám ich vo 3D zobrazení. Zobrazí všetky špecifikácie vašich chodidiel a v prípade problému to je vidno hneď na displeji. Takže ak by ste mali akýkoľvek záujem prísť si zoskenovať chodidlo, rádi vás uvidíme u nás v kamennej predajni v Považskej Bystrici. Ja dúfam, že vám tento výber bežeckej obuvy na maratón aspoň troška pomôže a ja sa na vás teším v ďalšom videu. Ahojte.